Vodný kameň vzniká v dôsledku usadzovania minerálov, predovšetkým vápnika a horčíka, ktoré sú obsiahnuté v tvrdej vode. Keď sa voda zahrieva, tieto minerály sa vyzrážajú a tvoria biely alebo žltkastý povlak na kovových alebo plastových častiach zariadenia. Vodný kameň sa netvorí len v elektrických bojleroch. Vzniká v každom zariadení, kde sa voda zahrieva, teda aj v plynových ohrievačoch vody, kotloch, kávovaroch, práčkach alebo rýchlovarných kanviciach. Rýchlosť tvorby vodného kameňa závisí od tvrdosti vody a teploty ohrevu. Čím je voda tvrdšia a teplota vyššia, tým rýchlejšie sa vodný kameň tvorí. Elektrické ohrievače môžu byť náchylnejšie, ak má ohnisko priamo v kontakte s vodou, pretože vysoká teplota na malom povrchu urýchľuje usadzovanie. Plynové ohrievače často majú výmenník tepla, ktorý sa zahrieva nepriamo, ale vodný kameň sa aj tak môže tvoriť. Ak z elektrického bojlera zaznie dutý buchot, ide o zvuk vznikajúci pri uvoľňovaní vzduchových bublín alebo drobných častíc vodného kameňa, ktoré sa usadili okolo vykurovacej špirály. Tento zvuk často pripomína kovové alebo duté ťuknutie a signalizuje, že bojler obsahuje usadeniny a je potrebné ho vyčistiť. Vodný kameň sa usadzuje najmä okolo vykurovacej špirály a môže vyzerať ako jemný piesok alebo biely povlak. Aby sa tvorba vodného kameňa spomalila, odporúča sa nastaviť teplotu vody na maximálne 50 stupňov Celzia, pokiaľ to typ bojlera umožňuje. Nižšia teplota ohrevu pomáha predchádzať usadzovaniu minerálov a predĺžuje životnosť zariadenia.